Pozor, milí diváci, vitajte pri politickom pulze. Slovenskou politickou scénou sa začína šíriť ďalšia vlna napätia, ktorá má všetko. Tajomné okolnosti, veľké peniaze, ostré obvinenia, aj otázky, na ktoré zatiaľ nikto nedal jasnú odpoveď. A tento raz sa v centre pozornosti ocitá meno, ktoré pozná každý. Predseda Progresívneho Slovenska Michal Šimečka. Lenže nejde o bežnú politickú prestrelku. Ide o príbeh, ktorý podľa vyjadrení Petra Pčolinského môže ešte poriadne zamiešať kartami. Celé to začína menom Martin Pekár. Muž, ktorý sa po voľbách v októbri 2023 dostal do parlamentu, no už po niekoľkých týždňoch sa svojho mandátu za podivných okolností vzdal. Oficiálne dôvody? Osobné. Lenže práve tu sa podľa kritikov začínajú objavovať prvé trhliny. Pretože Pekár nebol len obyčajným poslancom. Patril medzi výrazných finančných podporovateľov Progresívneho Slovenska a krátko pred voľbami mal strane poskytnúť 100 000 eur, či už formou darov alebo pôžičiek. A práve tieto peniaze sú dnes jadrom celej kauzy. Pčolinský otvorene naznačuje, že okolo Pekára môže byť ešte veľmi horúco. A to nie je len prázdna fráza. Podľa jeho slov totiž došlo k zásadnému kroku priamo vnútri strany. Vedenie Progresívneho Slovenska malo údajne vyzvať svojich poslancov, aby prerušili akýkoľvek kontakt s Pekárom. Dôvod? Označenie, ktoré znie ako z politického thrilleru. Toxický človek. Lenže tým sa príbeh ani zďaleka nekončí. Naopak, práve tu naberá obrátky. Podľa druhej nahrávky, ktorú Pečolinský zverejnil, sa veci začali diať okamžite po tom, čo sa informácie dostali na verejnosť. V piatok zasadlo predsedníctvo PS a rozhodlo o pozastavení Pekárovho členstva v strane. Zároveň mal byť rozoslaný e-mail všetkým členom, ktorého obsah je podľa Pečolinského mimoriadne vážny. A teraz prichádzajú obvinenia, ktoré znejú ako zo spisu vyšetrovateľov. Pokus o ovplyvňovanie poslancov v prospech tretích strán. Nevhodné správanie pod vplyvom alkoholu. Opakované porušovanie pravidiel kampane vrátane sľubovania výhod, čo už priamo evokuje podozrenia z korupcie. A napokon možno najzásadnejšia vec, neschopnosť vysvetliť pôvod majetku, vrátane peňazí, ktoré smerovali do kampane Progresívneho Slovenska. A tu prichádza moment, ktorý Pčolinský využíva na tvrdý politický útok. Kladie otázky, ktoré môžu rezonovať aj medzi voličmi. Prečo sa tieto veci riešia až teraz? Prečo nikto neriešil pôvod peňazí už v čase, keď strana prijímala 100 000 eur? A ak existovali podozrenia na ovplyvňovanie či korupciu, prečo nepadlo trestné oznámenie? Do toho všetkého vstupuje aj silná symbolika. Progresívne Slovensko totiž nedávno predstavilo program boja proti korupcii s názvom Protikorupčné kladivo. A práve tento názov sa teraz obracia proti nim. Pčolinský ho využíva ako metaforu, ktorá má zasiahnuť presne tam, kde to najviac bolí, do dôveryhodnosti. Podľa jeho slov by si mali predstavitelia strany začať tým kladivom mlátiť sami po svojej hlave. Celá situácia tak vytvára obraz, ktorý je pre politickú scénu mimoriadne nebezpečný. Na jednej strane tvrdé obvinenia, na druhej otázky bez odpovedí. A medzi tým verejnosť, ktorá sleduje, kto z tohto súboja vyjde s čistým štítom. Jedno je však isté už teraz, ak sa tieto tvrdenia budú ďalej rozvíjať, môže ísť o kauzu, ktorá zásadne ovplyvní dôveru v jednu z najvýraznejších politických strán na Slovensku. A teraz je rad na vás. Čo si o tom myslíte vy? Ide o skutočný problém, alebo len o ďalší politický útok pred očami verejnosti? Mali by politici niesť väčšiu zodpovednosť za peniaze, ktoré prijímajú? Napíšte nám svoj názor do komentárov. Nezabudnite dať like a sledovať kanál, aby vám neunikli ďalšie výbušné témy, ktoré hýbu Slovenskom.